priamo na tom mieste v tej sekunde premietne sa vám život doslova. Vybehli na nás tej uličky, čiže nedalo sa to nejak veľmi predpokladať. Na nás proste vybehlo, ja neviem, či 100 alebo 200 ľudí. Lietali tam delobuchy, hodili na nás kvetináč, začali kopať do vozidla. Branili nám, aby sme ušli, čiže chceli sa nejakým spôsobom dostať do toho vozidla, mali nastražené tie dlažobné kocky a nejak sme nevedeli nejakú taktiku zvoliť, čiže reagovali sme pudovo. Bolo tam pár takých exotov, ktorí absolútne neposlúchali výzvy policie. Preto som rád, že nejaká komunita tam vládla medzi nami policajtami a podarilo sa to zvládnuť bez nejakej ťažkej újmy. Takže v podstate my sme tam prišli prví. Prichádzali ďalšie 3 vozidlá a v podstate my sme sa nevedeli dostať ani z toho vozidla vonku. Kolega, ktorý sedel vpredu, bol vyšší, hneď vystúpil, začal odzvať bariéry a začal v podstate chrániť ostatných policajtov tým, že doslova to poviem svojim telom, čiže vystavil svoje telo, trošku sa aj pozornosť tých, jak poviem, živaňov prenesla na neho. Prišli ďalší kolegovia, takisto sa obratili na nich v podstate tí doslova živani a už potom, chvála Bohu, to dopadlo tak, jak to dopadlo, ale chcem poďakovať aj ostatným kolegom. Je mi ľúto, že tu nie sú, lebo určite si to zaslúžili. Hodili nám kvetináč do auta a potom v podstate v tom momente prišli ďalšie hliadky, čiže odpútali pozornosť našho vozidla. Fakt som rád, že prišli pomôcť, lebo neviem, ako by to bolo dopadlo. Zažili ste už niečo tak? Nezažil som nič také ešte. V podstate v takom dave a v takom nebezpečenstve v podstate my sme neboli nejak chránení. Nestihli sme si dať ani tie prilby, lebo nevideli sme, že by tam bol nejaký obrovský rozruch, ale oni vyslovene ako keby to mali odstinované. A boli tam aj Česi, ale práve ten, čo tam robil najväčší rozruch, bol z Galanty a ten bol v podstate nezvládnutelný. Preto sme tam boli nejakí 5 pri ňom a snažili sme sa ho spacifikovať. A odrazu tá jeho priateľka asi ho chcela brániť takisto, tak som dostal, ako mi uštrila, úder do hlavy, hej. Takže čo viac? Nie, nohou. Ona vás kopla? Ona ma kopla, no. Tak, čo ste urobili? kopla, tak. No nič, tak za mnou stal jeden kolega, neviem, ktorý to bol, lebo v takomto dave, hej, chaose sa nejak človek neotáčal veľmi, tak ju stiahol odo mňa preč, no a tak sme ju spolu opäť spacifikovali. Takže sa zvládli obidve, aj jej priateľ, aj on. Že policajt musel sám reagovať pre svoju ochranu a takisto pre ochranu kolegu, len nedalo sa tam tak nejak takticky zvládnuť, pretože z každej strany tam boli tí útočníci. Hovorím, som rád, že to takto dopadlo, ako to dopadlo. Tak o tom nechcem veľmi rozprávať, ale bolo tam všeličo, ale chvála Bohu, je to v poriadku, takže... Že toto v živote už nezopakuje a nech nič horšie nepríde. Odkazujem tým ľuďom, ktorí si to myslia, nech sa postavia na moju stranu a ja budem na ich strane. A potom nech sa vyjadria k tomu. My sme hlavne radi, že sme sa dostali domov k svojim rodinám, lebo manželky sa na nás báli, vyslovene sa báli. A nikomu neprajem, aby tam bol v tomto momente. Možno teraz to bude hocikto hodnotiť nejak tak, že to preháňame alebo tak, ale priamo na tom mieste v tej sekunde premietne sa vám život doslova, lebo keď vidíte 40 ľudí okolo jedného auta, ako držia dlažobné kocky, ak sú to hodiť do toho auta, neviem, či tam bola nejaká možnosť nejakej veľkej obrany. To v podstate pudovo sme zasiahli a chvála Bohu, tam nabehli ostatní kolegovia a pomohli nám. Hovorím ešte raz, im chcem veľmi pekne poďakovať a takisto patrí aj im všetká úcta, takže